Hoho, tak čo teda, kto ide? Soráč, ja to asi nedám. Klasika, ako vždy. Ja idem, určite. Ty? A odkedy berieme apoštolov? A čo ženy? Mohli by sme to spojiť so zvestovaním. Jesus. Volal si ma? O, ideš aj ty? A nemal si byť v Jeruzaleme? Áno, ale toto si nenechám ujsť. Bude to udalosť roka. Masaker. Zavesíme to aj na stenu? Tak určite. Talianska maľba v Slovenskej národnej galérii. Do 17. novembra. Generálny partner Slovenskej elektrárne, člen skupiny Enel.